Zdravím doma. Hneď prvý záber. Daj to koleno dole. Ale ja som bol ani keď som mal, keď sa bol nervať. Tato, daj to koleno dole. To dva zápasy pozrieme a ideme. Kto? Hej. Ideme? Lepšilo som si. Hej, si robil to, vidíš to. Pomej, Jožke, poď. Čo robí kýpom? Celý stôl. Ticho. Ticho buďte, aj ticho, nesmiete sa, To je ono, Dominika, presne tak. Ticho, ale tak púd. Dívajte sa, keď na to hrať proti nemu, nie? Thank you.